Zavreté divadlá, zrušené nakrúcania. Hercov a vlastne všetkých pracovníkov divadiel zasiahla korona karanténa asi najviac. Trpí tým samozrejme aj Zdenka Studenková. Trošku som doma, trošku veľa upratujem, trošku veľa varím, veľa pozerám televíziu, seriály. No a starám sa o to, aby Branko sa udržal pri zdravom rozume. A oddychuje, aj keď divadlo, dosky, ktoré znamenajú svet a aj kamery v štúdiách, jej samozrejme chýbajú. A tak sa realizuje aspoň doma. Veľmi tvorivá atmosféra, ktorú jej ja ako strávnik usilovný umožňujem. Málo ktorá domáca kuchárka, hospodinka má také možnosti ako Zdenka, to skutočne akože dávam si záležať. Zdenka je vychýrená kuchárka, akurát nechápem, ako je možné, že na Brankovi to nie je vôbec vidieť. Ja si myslím, že proste keď je chlap dobre najedený, má vypraté, má upratané, má všetko a ešte mu k tomu jeho počítaču nosím ovocie, vodičku, nech sa napije a podobne, tak čo si môže viac želať? A navyše ho podporuje aj v tom, čo robí. Už tradične nechýbala v hľadisku na koncerte Fragile. Hudba je radosť, no Zdenke pochopiteľne chýba divadlo. Musím povedať, že občas mám také dni, keď mám krízu, lebo no, herci bez diváka sú mŕtvi, neexistujú. Takže to ma trošku tak trápi. Zatiaľ, čo Braňo s kapelou môžu koncertovať aspoň takto, herci to také jednoduché nemajú. Ja myslím, že to je naivná predstava. Ako nemôžeš hrať ruské denníky a veľké drámy a veľké výpravné kusy online a hlavne akože v televíznom priestore. To proste je nereálne. Pokusy sú rôzne, no nikdy to nebude taký zážitok ako naozaj. Takže sú aj herci, videla som, ktorí robia také nejaké veci, že komunikujú so svojimi fanúšikmi cez Facebook a spájajú sa s nimi napriamo a tak ďalej. No ale moja cesta je to klasické divadlo a ten divák v tom hľadisku. A toho sa Zdenka ani jej kolegovia asi tak skoro nedočkajú. Aspoň, že my sa jej dočkáme v úlohe hádačky v populárnom inkognite. Veď Zdenka je jeho neoddeliteľnou súčasťou. Alexandra Pavlovičinková, Televízia JOJ. Lukáš Kymlička sa neudržal a k fotke Dominiky Cibulkovej napísal svoj názor na ženy. Na jeho nie práve lichotivé slová tehotná tenistka zareagovala stručne, no veľavravne. Cibulkovej reakciu si môžete prečítať na webe topstar.com.